Čaute, nové video Marek Zeons a bez akýchkoľvek rečí poďme na tréning vršku tela bez akýchkoľvek fitness pomôcok a činiek. Máš to? Hej. Nie si ti rozdiel vo váhe. V tomuto cviku budete potrebovať len dve stoličky. Predpokladám, že ich máte každý doma. Dáte si ich vedľa seba, ale nebudú takto priamo, ale budú troška šikmo. Kvôli tomu, lebo ako budeme robiť tie kliky, tak tiež nemáme lakte takto, hej, ale budeme to robiť troška nie u tela, ale troška od tela, hej? Bude to vypadať nejako takto. Ďalej, snažte sa troška predkloniť dopredu. Keď budete ako keby rovno, tak viac zapájate triceps. A u tohto cviku chcem, aby ste zapojili viac prsné svaly. Čo sa týka opakovaní a závažia, ja som išiel rozcvičovacie 3 série, kým som troška zahrial kĺby a potom som išiel 3 ťažké série s bratom. No poď, závažie. Opakovaní odporúčam ísť viacej, kvôli tomu, aby ste sa sústredili viac na to, tú hypertrofiu svalov, čiže viac precítiť a tak ďalej, ako nejaké silové výkony. Predsa len to nie je posilka a tie stoličky nie sú urobené na to, aby zvládli ťažšiu záťaž. Ďalší cvik budú kliky. Kliky predpokladám, že všetci poznáte, len ja ukážem také menšie vychytávky. Ruky si dáte troška ďalej, ako je šírka ramien, a prsty budú smerovať ako keby do takého pomyselného trojuholníka. Je to kvôli tomu, lebo keď budete zohýnať lakte, tak je to pre ne prirodzenejšie a samozrejme aj pre zápestia. Lopatky máte takisto spolu, nie ste nejako takto pohrbení, hej, a zase nie ste nejako prehnutí, máte ich iba spolu, takisto ako pri klasickom bench presi na lavičke. Ak si chcete kliky troška zobťažniť, vyložte si nohy na nejakú vyvýšenú plochu, napríklad ako je posteľ, a bude to vypadať rovnako, akurát nohy máte vyššie. A tretia varianta, na ktorú vám treba nejakého človeka alebo nejaké závažie, je takáto. No, no, sedni. Nohy si môžeš dať dole, no, ako mám krk. Máš to? Hej. Nesíte rozdiel vo váhe. Ďalej si dávajte bacha na to, že keď budete tlačiť a náhodou buď tam budete mať závažie, alebo už to bude nejaký ten posledný klik, ktorý idete urobiť, aby ste neurobili túto chybu. Že idete dole a hore už tlačíte takto ramenami a dávajú sa vám vlastne dopredu. Hej, toto nemôžete robiť. Ramená musia byť v kuse v jednej pozícii. Proste ramená sa vám nemôžu chýbať, dopredu, dozadu. Závaž je na mňa, ale aj s činkou. Ty si mal ľahké závaže. Si také podvýživené závaže. Opakovanie som chodil takisto znovu viacej, kvôli tomu, aby som tie svaly udržiaval tak v kondícii. Silovo sa to takisto nedá ísť, aj keď som si zobral brata a on ešte aj činku. Je to vždycky takých 8 až 12 opakovaní, čiže to isté vám aj ja odporúčam. Na náš druhý cvik, ktorý už bude na chrbát a zadné ramena, budeme potrebovať naše zaužívané sedačky a nejakú jednu tyčku. Zoberte si metlu alebo niečo také, ja mám hokejku. A bude to vypadať nasledovne. Ako som už spomínal, tento cvik je na chrbát a zadné ramena, takže vám odporúčam ísť viac sérií, minimálne takých 6-7 sérií, kvôli tomu, lebo je to iba jeden cvik na chrbát, ak nemáte nejakú hrazdu alebo nejaké jednorúčky, tak chrbát odcvičíte o dosť ťažšie, ako napríklad prsia, triceps. Ruky dávate nad hmatom
a úplne čo najbližšie k stoličkám, aby ste vlastne mali pod kontrolou rovnováhu a aby sa stoličky netriasli a potom nevznikol následný pád. Poď. Ďalší cvik bude na bicepsy. Zdvíha sa tá všetko, preto si buď zoberte brata, stoličky, alebo napríklad aj expander, alebo niečo, čo doma nájdete a má to nejakú váhu. Činku musíte naučiť tak, aby si dávala vlastne svoje nohy pod pazuchy a nevypadla. Vypadá to nasledovne. Ty si urobil salto, kámo. Čo asi nebolo vidno. Dávaj, nedokončil to svoju sériu. Daj všetkým návod, ako majú robiť činku. Nejaké tipy, rady? Na bicák je to takisto len jeden cvik, ale za to mám tam veľa sérií. S bratom som šiel nejakých 6 sérií a so stoličkami som šiel nejaké 3. Prvá séria, taká rozohrievacia a posledné dve dopumpovacie. A opakovaní to nehávam na vás, ale odporúčam od 8 do nejakých 12, 15, kľudne aj 20 opakovaní, kvôli tomu, že je to nejaký nový stres pre telo, ak ste to doteraz nerobili. Posledná a konečná partia pre dnešný tréning bude triceps. Sú také dva základné a dobré overené cviky, ktoré môžete robiť. Buď sú to kliky na úzko, alebo do trojuholníka na úzko. Alebo pôjdete troška niečo nové a znovu použijeme tie naše obľúbené dve stoličky a bude to vypadať nasledovne. Pri tomto cviku máte ruky na šírku ramien, vypadá to nejako takto. Medzi stoličkami si nehajte medzeru, aby tam hlava mohla tady chodiť hore dole, aby ste si ju náhodou neudreli. Dúfam, že ste si dnešné video užili tak ako ja s bratom, zacvičili ste si, zabavili ste sa a dalo vám nejakú hodnotu. Pokiaľ sa vám video páčilo, like, subscribe, týmto pomôžete, aby môj kanál rástol ďalej. A vidíme sa u ďalšieho videa na mojom kanáli. Čaute!